Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní Minihier s Javom. Tentokrát si zahráme Murder Mystery spoločne s Kelom, Jakubom a s mistrom Gamerom. Čaute, hoši. Čau, čau. Pitičko? Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Ó, jaký hlások nahodil. Normálne taký... Taký murdrovský. To je možnosť. Alebo druhá možnosť je tá, že si to chcel rýchlo zahovoriť a... Dohodil si to na Gamera. No, presne. Javo, baka. Nie! Je to Jakub! Je to Jakub, ja som to presne vedel, že to bude on! Jak to hodil na ňo! Ja som bol... Ty si hroznej. Jo, je to Jakub, ja to... Ne, Jakube, ty si hroznej. Ty kráso, koľko je... Jaaa! On bol nado mňou. Yep. Jo. Ja som si ho tam nevšimol. Kámo, ale ta... ja som si skoro nikde nezahral, ja som si ho nevšimol. Gamer, ty si celý čas tu? Yep. Máš s tým problém? Nie, ja len, že Kubo bol pred chvíľou vedľa teba úplne. Ó, ale pori sa, už tu ide. Oh! Kámo! Snipeshot! Kubo, že ty hráváš normálne po večeroch, lebo však ty si nebol takýto Minecraftový player. Jasný, ja teď jedu bomby. Ale akože neskutočné. Reálne som to zapnul, ani neviem po jakej dobe. Ty brďo, to ste akože v top 4 sme traja hráči od nás. Iba ja som neprežil, to je dobré. To ani už sa moje skrýva. Trabíci. Skrývame, ty sa skrývaš. Chlopi, dávajte pozor, aby zo zadu na vás nevybehol. My na teba takticky čakáme, ti šo jeden nezbedný. A Jakube, vieš o tom, že dokážeš ísť na druhú stranu aj inakade? Neviem, kámo, práve že neviem. No áno, tade niekade, ja ti nejdem hovoriť, ale dá sa spodom ísť na druhú stranu. Ne! Easy, kámo. Easy. Jak nic. Prej easy. Tolik kilu, kámo, vôbec ste nevedeli, čo sa deje, ale prej easy. Jakube. To je zombi. Ne. Teraz to bude Kelo. Dávaj si pozor na Kela. Teraz to bude Kelo. Bacha na Kela. Je to Javo už. Bez tak. Nie, ja sa bojím, aby to nebol gamer teraz, pre istotu. Lebo behám okolo neho a zatiaľ nikto nezomrel. Alebo behaš pri gamerovi, nech ho zabíjal. Javo zařval a gamer se zasmál, takže... Javo, žiješ ještě? Ty kraso, bro. Já myslím, že Javo je tu, hej. Ne. Dobre, není to gamer. Mr. Gamer to není. Je to Javo. A Javo stále žije. A gamer stále tiež žije. Pozor, gamer! O, je to taký šedý, je to taký celý v hnedom alebo šedom. Gamer, náňa ťa. Už asi neskoro, že? Ty brďo, pozor, Jakube, chalani, taký celý v rovnakej farbe to je. Čau. Čau. Ja potrebu... Čau. Ja vám ho dopracem, jak chcete. Už vidím. To je on. Zdrej, desamka. Moja strieľa je poďa. Moje rýchek. Kurňava, nechýba 6 týchto. On mne mi spliknul na schodech. On ma náňa. Zapte ho, prosím vás. Kde seš? Však tam behám niekde. Ah, jak som sa ho zlákol? Tam behám. Dobre, som mŕtvý. Vidím, štyria ste tu boli. To ste ma nevedeli zachrániť? Sorry, ja som ho naháňal, ale on sa mi stratil. Jo, až pod... Javo, serus. Čau. Na divokom západe sme. Oje. Kto sa tu hodí s tým jeho skinom teraz? No, ďakujem. Ty, ale tu je vták riadný. Dávam pozor. A dobre. Dobrý. Je to niekto inej. Kto to je? No ja sa tady s gamerom díváme sa na sebe tady v rohu a najednou niekde vzadu. Tak si říkáme, jo, tak... Ale počkaj, tu je mŕtvola! Vy ste ma nepočúvali, tak neviete, kto to je. No ja som počul, že je to Li. Je to Li. No tak odrasa, Liška! Môže byť Li. Je to Liška. Liška? Je to Liška, áno, Li. Ja som počul... Za mnou, ten je... Myslím, že... Ja potrebujem 5 goldíkov. Počkaj, tu je nejaký goldík. Mám. Tam nechoď, poďme. Ja? Je Javo. My tedy jedeme závody s koňma. BOOM! Tam Javo! Nice! Kámo! Kde si? Je tady si. Som ho riadne tam vyflieskal. Porák, nečakal. Jo, ja keď som videl, že pôjde okolo, tak vrajím si, že on pôjde isto do tejto uličky. A BOOM! A tak sa aj stalo. Si vôbec nevedel, že som za tebou. Gamer, čo si to mal v ruke? Že by to bol gamer?
Ja mám pocit, že ja som videl lopatu! Alebo niečo. On má keksík, alebo niečo také, bacha na to. Pozor, je to gamer, je to gamer. Už je gamer, už je gamer. Shoď ho, shoď ho. Vypadni. Ne? Podľa mňa to je on. Ja som videl, že niečo gamer drží, ale neviem čo. Bol gamer. Ja si tiež myslím, že to je gamer. A on zabehl niekam dovnitř. Je to javo. Ne, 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 ne. On to podľa mňa ide obísť. Aaaa, gamer, čo tu chceš? Přesně tak lekelo křičel, když... Ne, tady u mě, tady u mě! A vidím ho! Netrafil jsem se! Mě zabil zrovna, když jsem dostal luk. No, to je boj. Taky v bělom. Bělá kapucňa, šedé nohavice a bělá kapucnička. Kamo, a uši to má. A je to bez hlavy. Aha, ty krásu, těsně. Neboj, pozor, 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 Kalo, tu bol hore, tu bol hore. Na dvěma, už jde, už jde! Ok, bež. O, už on je dole! Už jestli chcete, drej, za mnou, jde za mnou. On je za tebou ten bílej? Ano. Já ho můžu zastřelit, jestli zastřel chceš. Ho. Tak počkej, ale on běží za tebou a je moc daleko od tebe. Teďka jste šli přes okno, ne? Ano. Jsou mrtvý. Zabil tě, že? Ano. Ale já ho sejmu. Bim. Bum, nice. Po něm. Jo, škoda, že jsem to neviděl, ale... Já přísám vačku, že on byl nadšený z toho, že tě zabil. Jo, jo, on, tam skákal úplně. Do kolečka, úplně nadšený z toho, jak tě zabil. A já jsem ho pak zabil, aby jsi měl radost, jo. Jo, počúvajte, vy jste už dvakrát zabili Murdra, takže já jsem kvůli tomu musel zomreť. Dobré chalani, tato věta tu zatím nezazněla. Kdo z vás je Murder? I don't know. Ja nie som, ja som nevinný, jak vyjali. Vieš čo, teraz som taký, že fakt neviem. Môžu si kúpiť water repellent. Poďte repellent. Za 3 goldy. Znamená, že budeš môcť behať po vode a nezabije ťa voda. Prič, Kalo, prič, na druhú stranu, drej. Kto to je? Ide? Neviem, padali tam lidi. Gamer je moc potichu. No, Gamerik je skovaný a celkom dobre. Jo? Dobre, tak to nebylo. Ja nepoviem, kde je. Gamerik, zberáš go uďasky? Chlapci, měl jsem 8 goldů. Gamer je nahněvaný. Týpek modrom to není. Kelo! Ustup, takticky. Kelo, já jsem detektiv, ty. Aha, ok, good. Gamer vpravo. Good for you. Je to týpek v zelenom, je to... Nemám ani šajnu, ktorý vznikne, ale je týpek v zelenom práve zabil Gamerka. Jo? Jo. Je to, ok, má... A je to typek z Apexu. Je to tu na prilo... Nie, to není on, to není on. Mám na teba... Jo, on má oranžové vlasy, to nejakú... Jo, uteká ku mne. Yes! Yes! Nice! Kámo, jak som ho cez to okienko tam vymatol. Ty kráso, toto bolo dobré. Inocentík som znova. Jo? Jakube čus. Ja som si akurát nalieval vodu. Jo, je teplo, treba piť. Jo, to se tady někdo hejtuje o tu vodu, jasný. Jsem si říkal, že tady umírá nějak moc lidí. Detektiv je down. Já nejsem Murdr, ale lítali u mě rachejtle. Wait, what? A toto není jako na... Tu někdy by mal být ten luk. Ty kráso, ten se rozbehol. Moment, já mám iba dva godíky. Je nějak moc mrtvol. Gamere? No, já jsem mrtvej. Tak kdo to je tady mezi náma? Tady... Ježiš, on musí být no, tady... No počuj, jsme tu šie... Já vím, kdo to je, javo, javo, však je to kolo, hovor! Je to kolo. Dobré. Tam je před tebou, nechoď tam, javo, ne! Javo! Come here! Jsi se rozhodl špatně, kam? You choose right! Orle? Jakub, já jsem tě to viděl. Ty kráso, já nemám goldiasky. Já tady nejsem. Ty jsi úplně slepej, Kelo. Já tady nejsem, ne. Ne, proč to udělal, já jsem na tebe koukal na schvál, ty jsi zlej. Ty zlej. Jsi zapal ve vzduchu, tak moc spad dolů, tam mrtvola je úplně dole. Oh, jo. Ty jsi to hodil po mně? Ne, já jsem tě zapal uklika. Ve vzduchu. Jaj. A já bojím mojí mrtvoly. Já jsem na tebe čekal, že se na tebe budem koukat a ty jsi prostě šel chladnokrevně. Co jsi mu to povedal? Kámo, já nemám ani luk, šíp, nič prostě. To je velmi dobré. Oh, ty vole. Kámo, jsem se tě zlakol. Koho? Nějakého typka, čo vyběhne okolo random. Gamere, vidíš to taky? U Jakuba je gold dole, javo. Já jsem... Ne! Za tebou... Myslíš, že jsem včerajší, javo? Právě jsi si odrezal cestu. Oh. To bylo těsné, javu. Ale to už mě. Byl jsi poslední.
Ale nedostatočne dobrý. Sakríš. No. Dobre, Kelo, už idem. Dobre si to nandal, zandal. Jakub. Budem hovoriť, dojde oproti mne. Dobre, Jakub to není. Ja budem hovoriť... Ešte, abych byl, když vidíš, co držím v ruce. Dojde oproti mne. Ó, Jakub, jedem k tebe, aj chvíľu se. Je to čierny, šedý, alebo taký hnedý, také modré oko. Modré oči má. Pozor, Kelo, pozor, Kelo. Ja už som ho videl, ak by šiel s mečem. Tu bude, tu bude. Kelo, pozor, pozor, pozor. Tam je gold? Ďakujem, tam je další gold. To je on? Nie, nie, to není on. No modrý oči som sa lekol. Teraz je, teraz je, to je Kelo, Kelo! Ide hore, schodami! Tam je. Neseko, stoj. Sa odpojil. Čože? On sa odpojil. On sa odpojil. On si myslel, že som ho zabil. Kámo, on ma zabil a potom sa odpojí. To čo je za bordel toto? No ja som po ňom vystrelil a ono to nic neudialo. On sa chcel asi len pomstiť. Poďte tančiť na diskotéku. Nejdem, tam sú burky. Poď prsať. A potom nám ukážeš svoj meč, že? No, no, no. Tak ako by ten bych ukazoval až indy, ale... DJ Kelo! Juhu, konečne je nikto na party! Ohultol! Kelo DJ-os? Ja mu sa přidal. Gamerej, poď na party! Tady dá přepínat nejak, jo? On teraz Kelo vytáhne meč. Co vyťahnul na schvál ten armor stand, že si sa niekto zlakne, ale nikto. Nope. Tak jo, práve vám umřel detektív. Mám taký pocit, že zabil ten gamer nebo si byl detektív? Nie, gamer bol detektív. A dobre, Luke je v podpalubí. Ja som tam proste stál na takovém jako místě, jsem to sledoval a zrovna ke mne přijde. To si nemohu vybrať někoho jinýho, bych ho pak sundal. Hej Kelo, ano? Nebo tady je Javo, jsem krytej tady pod tou střížkou u toho DJ pultu, když bude bouřka. Jo, je tam nějaký typek se zlatou hlavou a obávám se, že to je... Tam se bylo toho typka hnedka. Já jsem to viděl a... Hej, ten žlutej, Javo, no? Ten žlutej tady je podle mě murder. Myslíš? Ne! Jo. Žlutá hlava, já myslím, že to byl on, že Kelo je mrtvý. Teraz je otázka, že či ta žlutá hlava išla ku Kelovi, či nie. Ja teď nevím, kde hřmí, ja mám bouřku aj venku tady v reálu. Počkej, počkej, tak jdeme spolu niekam? Vieš čo, ja neviem, či dostaneme na tom DJ pulte a jeden sa bude dívať na jednu stranu, druhý na druhú. To není úplne dobrý nápad, to bych spíš tancoval. Ja bych spíš tancoval. Máš jablka! Kámo, teď to bouchlo vedle mňa tady. Obidvo to skoro trafilo. Jakub to mierí na teba, stavilo to práve do strechy na tebou. Dvakrát. Nedostaneš mě! A zabilo to žlutú hlavu. OK. Podľa mňa to bude tá baba, ten Narc X. No, vyhrali sme. No, vyhrali sme. Nebol to ona. Bol to ho niekto zabil. Dobre, sme dobrý. Černý a červený. A zabili ho dole? Neviem, ja som sa kúkal na vás, čo robíte, lebo som čakal, že jedno z vás trafí bles. Innocent. Hele, oni som detektív, poď ko mne. Jo, u mňa to dneska nevyšlo vôbec, že by som mal byť murder. Veľká škoda, preškoda. Ja ho je práve murder. Zabijme ho pre istotu. Jo, pôjde. Je to asasín podľa mňa. Ktorý asasín? On má skin asasína. Ne, spadol som. Jo, teďka sa šiel dolu ten asasín. Jo. Podľa mňa je to on, lebo... Po tebou. To je on, myslíš? Nie, takto. Myslím, že je to on, pretože tu naumrel týpek a videl som jeho odtal odchádzať. Toto myslíš, že je on? Ale... Jo. Ten Steve má na rubí skin, I don't like it. Kolo, teď si kolem mňa sem mrtvý. Je to Steve s opačnou hlavou, On drží v ruke pavučinu z nejakého dôvodu a myslím, že kliknul, keď tam niekto umrel. To není on. Tak to je náhoda potom hrozná, neviem. Jakub, čo ty tu tak ležíš? Čo si unavený? No, som si tak ležel na zábrany. Čo ty tu robíš, hm? Unavený? Nie, no vstávaj, máme tu murdera, musíme... Vidíš, cvičím břišáky. Kolo, som pod tebou. Jo, vidím. Ja už mám look. Ja mám pocit, že tu bude gamer. Lebo on tu celý čas nebol. A bacha, gamer je za vami. Ja som zbíral goldy, že jo. Ja som v tom názoru, že to bude gamer. OK, zastrel ho. No, nechcem riskovať. Ale mám ta... Počkaj. Keď to spočítam, jedna... Je to gamer! Raz, dva, tri... Je to on.
To je Parchan. To je Parchan. Ja som začal rýchlo počítať ľudí, čo sú okolo mňa a pozeral som, za koľko ľudí zostáva, vieš? Kamu, už chápu, aha, proč, když nás tam bylo 6, nahoře sem chcípl ja zrovna. OK, priatelia, tak sme na konci dnešných minihier. Ja dúfam, že sa vám minihra Murder Fodaní nás štyroch páčila. Ak áno, tak určite nezabudne zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak budem veľmi rád, keď sa prihlásite na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku. Chalom, ďakujem, že tu boli. No a my sa vidíme teda niekedy pri ďalších minihrách s Javom. My sa s vami lúčime a majte sa a čaute sa. Čau, čau. Hello.